Láskavosť v poníženosti. Žalm 51. Ty naozaj máš záľubu v srdci úprimnom a v samote mi múdrosť zjavuješ. Pokrob ma izopom a zasa budem čistý. Umy ma a budem veľší ako sneh. Daj, aby som počul radosť a veselosť a zaplesajú kosti, ktoré si rozdelil. Odvráť svoju tvár od mojich hriechov a zotri všetky moje viny. Bože, stvor vo mne srdce čisté a v mojom vnútri obnov ducha pevného. Neodvrhuj ma spred svojej tváre a neodnímaj mi svojho ducha svätého. Navráť mi radosť tvojej spásy a posilni ma duchom veľkej ochoty. Poučím blúdiacich o tvojich cestách a hriešnici sa k tebe obrátia. Bože, Boh mojej spásy, zbav ma škvrny krvi preliatia a môj jazyk zajasá nad tvojou spravodlivosťou. Pane, otvor moje pery a moje ústa budú ohlasovať tvoju slávu. Veď ty nemáš záľubu v obete, ani žertvu nepríjmeš odo mňa. Obetou Bohu milou je duch skrúšenia. Bože, ty nepohrdáš srdcom skrúšeným a poníženým. Buď dobrotivý, Pane, a milosrdný voči Sionu. Vybuduj múry Jeruzalema. Potom príjmeš náležité obety, obetné dary a žertvy, potom položia na tvoj oltár obetné zvieratá. Nič nás nemôže natoľko uponížiť pred Bohom, ako nesmierne množstvo darov, ktorými nás obsypal. Poníženosť je alečnosťou iba vtedy, keď to, že sme maličky, poznáme a uznáme. Vtedy je naša poníženosť dokonalá, keď svoju maličkosť milujeme a snažíme sa ňou povýšiť Boha. Túto poníženosť si najlepšie uvedomujeme, keď padneme, keď sa dopustíme chyby. Najosožnejšie pre nás sú tie poníženia, ktoré nevyhľadávame, ale stretávame sa s nimi náhodou pri každodennom živote. Keď nás nespravodlivo potupujú alebo ohovárajú. Vtedy je čas na poníženosť pred Bohom. A ako na ňu odpovedať? Pokojne a pokorne reagovať na nespravodlivosť, alebo ak sa ukáže nejaká moja chyba či slabosť. Odovzdaj všetko do Božích rúk, lebo bezpečnejšie miesto nenájdeš. A čo na to hovorí Don Bosco? Ak chceš lietať vysoko, začni z dola. Poníženosť je základom celej duchovnej stavby. Svätý Ján Bosco, otec a učiteľ mládeže, ty si toľko pracoval pre spásu duší. Buď nám vodcom, aby sme hľadali svoje duševné dobro a spásu blížneho. Pomáhaj nám plniť si dobre svoje povinnosti, premáhať náruživosti a ľudské ohľady. Nauč nás milovať sviatostného spasiteľa, Pannu Máriu pomocnicu a svätého otca rímskeho pápeža. Vyprosť nám šťastnú hodinu smrti, aby sme prišli k tebe do neba. Amen.